Príjemný dobrý večer, vážení priatelia. V dnešnej besede spolu s mojím hosťom, archeológom Petrom Harčárom, sa vám pokúsime priblížiť prvé objavy, ktoré po 6 mesiacoch úporných prác archeológov v uplynulom roku vydal tajomný Zborovský hrad, jeden zo skvostov renesančnej architektúry. Vítajte, pán Harčár, dobrý večer. Dobrý večer. A zdá, hneď v úvode by som povedala, že Zborovský hrad, o ktorom odborníci, hradológovia tvrdia, že je učebnicou renesančnej obrannej architektúry, sa stal, myslím si, nebudem ďaleko od pravdy, takou vašou srdcovou záležitosťou. Čím vás okrem svojej možno monumentálnosti a zachovalosti očaril tento hrad najviac? Tak ozaj, aj ja to tak prezentujem, ak chodím krížom krážom po Slovensku, po svete a medzi kolegovcami sa rozprávame o hradoch ako takých, tak Zborovský hrad je mojou srdcovou záležitosťou. Určite aj preto, že od detstva človek sa po tomto hrade motal, najskôr ako chlapec, ktorý potreboval objavovať tajomstvá, a teraz ako chlap, ktorý potrebuje objavovať tajomstvá. Takže... Ja myslím, že tento hrad očarí každého. Napokon aj my sme tam boli poprvýkrát s našou kamerou pred 2 rokmi, kedy to ešte nevyzeralo tak, ako dnes. A každý z návštevníkov, ktorý tam zavíta, napokon veď vy máte o tom najlepšie informácie, v každom zanechá kus tej takej stopy, čoho si naozaj tajomného, po čom taká tá ľudská duša často báži. O hrade sa hovorí teda o tom Zborovskom, že je takou učebnicou renesančnej obrannej architektúry. Prečo? Ten samotný hrad má dlhodobý vývoj, ale to obdobie renesancie toho 16. storočia sa na tom hrade prejavilo takej výnimočnosťou v tej najrozvinutejšej fáze, ten najväčší rozmach, vôbec to, čo dodnes my v rámci hradu poznáme, a keď tam človek príde a to, čo vidí, tak z veľkej časti to pochádza z obdobia renesancie, teda hovoríme o tom 16. maximálne tej prvej polovici 17. storočia. No a ten hrad aj preto renesančná architektúra a taká ozaj učebnica, že práve v tom období tej renesancie hrad získava najvýznamnejší rod, ktorý ho vlastnil, určite môžeme povedať, a to sú Rákociovci. No a tí spravili všetko preto, keďže viedli odboj proti cisárovi, oficiálne viedli stavovské povstania. Niekoľko generácií Rákociovcov sa aktívne na tom podielalo, tak samozrejme, že robili všetko preto, aby boli v tom svojom brlohu čo najviac opevnení a čo najbezpečnejšie. Áno, čiže tento hrad má viac ako 300 rokov. Samozrejme. Tie začiatky toho hradu, rok 1317 je určite rokom, kedy my môžeme datovať začiatok hradu, respektíve po tomto roku, ale nepochybne ten stredovek a celá tá fáza 14. 15. storočie vývojovo ten hrad výrazne poznačili. To jadro hradu samotné, to najvyššie, čo keď človek vidí, tá najvyššia väža a tá najvyššia časť hradu je práve stredoveka. A postupne charakteristika vôbec toho hradu sú 3 také vence obvodových hradieb, tak tá najhornejšia, samotná väža, to sme niekde okolo roku 1400. A postupne ideme cez 15. storočie až ten najspodnejší, najväčší veniec hradieb a bášt, tak to je práve záležitosťou renesancie toho 16. a 17. storočia. Takže trošku sme ho takto priblížili. Je pravdou, ja som si trošku čítala o tom hrade, aj keď sme sa spolu rozprávali, je pravdou, že má tiež svoje tajomstvá a vedie ním tajná chodba, ktorá by mala vyúsťovať až niekde v Lenartove? Alebo sú to len také mýty? No, keď som bol malý, tak to som si presne čítal, že z baziliky svätého Egídia popod Topľu cez Dlhú lúku vedie tajná chodba až na Zborovský hrad. No ako tak 10-ročný chlapec, ja som ju tam aj našiel. Len škoda, že tá tajná chodba končila po 2 metroch závalov a sútín, keď sme sa obchali do akejsi diery. No ale pravda je taká, že vôbec slovenské hrady sú veľmi pekné alebo zaujímavé tým, že v čase romantizmu v tom 19. storočí z väčšiny, no už bohužiaľ boli vtedy ruiny, ale tá uvedomelosť tých ľudí a vtedajších vedcov, výskumníkov, bádateľov, národovcov bola taká, že neobyšli ich bez povšimnutia. A práve to 19. storočie
z veľkej miery môžeme povedať, že má prsty v tom, že vznikajú povesti o tajných chodbách, že vznikajú povesti o všelijakých únikových chodbách a Zborovský hrad je v podstate spadá do tej istej kategórie. Určite, že hrady zvykli mávať aj samotné mesto Bardejov. Určite malo nejaké únikové bránky, ktorými sa dalo z mesta poza hradby výjsť, ale zase sú to záležitosti, ktoré slúžili vyloženie na to, aby ste z hradu ušli smerom do lesa a preč, keď už bolo treba utekať. Ale tajná chodba, no. My máme problém, ja to častokrát tak zvyknem hovoriť, že my dnes máme problém s braniskom, vôbec prehlbiť tunel, alebo neviem čokoľvek čo, aby sme ho spravili tak technologicky a so všetkým, že by bol 100% funkčný. Neviem si to celkom predstaviť v období nejakého stredoveku. V každom prípade boli sme na hrade x-krát a aj vy ste to spomenuli, že vás očaril. A tá monumentálnosť tej architektúry, už vôbec finančné náklady na to, aby ste ho dokázali postaviť, boli neuveriteľné a trvalo to 400-500 rokov, kým dospel do tej fázy, kde ho máme dnes. Takže určite ani si to ani nevieme predstaviť. Tak, majitelia určite mali dostatok peňazí na to, že by ešte hlbili nejaké chodby. Lebo to boli zase obrovské finančné náklady. Ja som kdesi čítala, už možno trošku odbočím, že vlastne dnes, keby mali vystavať napríklad len ako je naša bazilika minor svätého Egidia alebo Košický dom svätej Alžbety, že by to bolo neskutočné a možno ani neuskutočniteľné. Nie za niekoľko desaťročí, ale za niekoľko storočí. Takže klobúk dole pred všetkými týmito stredovekými staviteľmi. My sa skúsme trošku posunúť ďalej. Naši diváci v tejto chvíli môžu vidieť aj fragmenty, ktoré ste tu priniesli, teda to, čo sa podarilo vám ako archeológom nájsť. O týchto unikátoch sme vlastne aj my v našom vysielaní rozprávali, priniesli sme zo pár zaujímavých informácií, ale skúsme sa, pán Harčár, krátko vrátiť k prebiehajúcim aktivitám v uplynulom roku. Tá obnova hradu, ktorá beží už dobre 4 roky a beží práve vďaka občianskému združeniu na záchranu Zborovského hradu a ozaj srdcom je pán Kaminský, Vladimír Kaminský, a druhý významný a veľmi dôležitý človek je pán starosta Ján Lukáč, starosta obce Zborov, keďže majiteľom hradu je Zborov, teda obec Zborov vlastní hrad ako taký. Práve títo dvaja páni a vôbec ľudia okolo nich, pretože jednotlivec toho veľa nezmôže, takisto ako ani archeologický výskum nebol o mne samom. Uverili, ja to tak zvyknem, že oni ozaj uverili tomu, že ten hrad môže povstať z popola, že sa ho dá opraviť, aj keď je to taký gigant a za 4 roky práce poctivej, ak tam niekto príde, myslím, že výsledok tam uvidí. Čím už dopredu, teda pozývam ľudí na Zborovský hrad a určite sa ešte viackrát k tomu vrátim, tak tie aktivity. Čo všetko ste už teda v tom uplynulom roku stihli? Vstupná brána. Ak vchádzate do hradu, aby človek nemal strach, že sa mu zrúti na hlavu. Takže tá filozofia bola, to gro prác bolo sústredené v roku 2012 na objekt vstupnej brány. V zmysle zabezpečenia tých najohrozenejších častí tej vstupnej brány, nakoľko to je rozsiahly komplex, hovoríme o jednom samostatnom objekte. Takže murárske práce najprv statické prebehli tam, kde bolo potrebné a následne na to prebehla archeológia. No a potom sme mali v zmysle murovacích prác veľkú pasovačku s objektom polygonálnej bašty, najväčšia bašta vôbec na Zborovskom hrade, ktorú určite, to je výmysel pána Kaminského, zvyknú volať strhnutá bašta, pretože keď mali obhliadku po tejto bašte, keď prechádzali hrad a statické poruchy a čo kde vôbec začať a ako začať, tak jeden náš kamarát, keď prechádzal okolo tejto bašty, tak sa na ňu pozrel a vraví, že to už nezachránime, to bude treba strhnúť a postaviť na novo. Vďaka Bohu a vďaka iniciatíve ľudí dnes tá bašta stojí, dokonca už dnes má strechu. Takže je to prvý objekt, ktorý je už chránený. No a to bola druhá taká dôležitá aktivita, ale archeologická aktivita významná bola povedľa tej polygonálnej bašty. Hradba beží, obieha okolo celého hradu a
Ten spodný hrad je charakteristický tzv. Obvodovou zástavbou. Z vnútornej strany, z nádvoria, je k hradbe popristavovaných množstvo hospodárskych objektov, ktoré pravdepodobne slúžili jednak pre služobníctvo, ale aj pre samotný ten státok a kone a všetko, ten život na tom hrade bežal. Niekde tu sústredené byť muselo, určite to nemali pred hradom. Určite si to neťahali hore do tých reprezentačných luxusných priestorov na samotnom Hornom hrade. A práve to nádvorie dolného, toho najspodnejšieho hradu umožňovalo a poskytovalo na to priestor, tak my sme kopali v tzv. Modrej pivnici, ako to pracovne voláme. Jedna časť, ktorá je dnes už prikrytá takou provizornou strechou. Je to priestor, ktorý je z polovice zachovaný klenbou. Polka klenby bola prebortená, tak to sme odstraňovali a následne v tomto roku, v budúcom roku uvidíme, ako prebehnú práce, by mala bežať obnova samotného toho priestoru, ako jeho konzervácia. Takže to bolo ďalšie také významná časť. Takže asi tieto tri také hlavné, či ešte tam niečo k tomu? Máme ešte potom tú severovýchodnú baštu a tam bežali nám tiež veľké práce zemné pri odstraňovaní súťových závalov, ale tam to bolo špecifické tým, že tá bašta je sústredená do nádvoria druhého obvodového venca toho hradu a z úplne najvyššej časti hradu, ako sa to rúcalo cez vetracie otvory a cez vetráky a cez stupy sa do tej bašty zvážal postupne rokmi materiál, sedimenty a výsledok bol taký, že po niekoľkých storočiach sme tam mali obrovské kubiky zeminy, tak počas zlých období, lebo pracovali sme v pivnici tej bašty, ktorá ostala v celku zachovaná, akurát cez vetrací otvor sme sa tam dostávali, tak počas tých škaredých dní sa na hrade pracovalo, aj keď pršalo, lebo na nás nepršalo, straňovali sme zasypy práve v tej severovýchodnej bašte. Takže na chvíľočku teraz by som dala priestor, vy si oddychnete. Tak ako sme už spomínali, na obnove Zborovského hradu sa podieľali veľkou mierou samotní dobrovoľníci a ja by som v tejto chvíli dala priestor aj jeho predsedovi občianskeho združenia na záchranu Zborovského hradu, inžinierovi Kaminskému. Územie Zborovského hradu patrí medzi najstaršie územia chránené na Slovensku a vlastne prvé aktivity ste tu začali ako nielen hlavne dobrovoľníci, robiť už v roku 2009. Možno ten minulý rok, ako by ste zhodnotili z vášho pohľadu, čo všetko sa vám podarilo, pán Kaminský? Rok 2012 bol pre občianske združenie na záchranu Zborovského hradu veľmi úspešný. Všetky práce, ktoré sa urobili v tomto roku, sa vykonali s podporou Ministerstva kultúry, s podporou Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Veľmi úzka a vynikajúca spolupráca bola samozrejme s obcov Zborov na čele s pánom starostom. Obec Zborov je vlastníkom Zborovského hradu. Ak by som mal vymenovať všetky objekty, ktoré sme robili, bol by to pomerne dlhý výpočet. Ja by som spomenul len tie také najvýznamnejšie. Začali sme so stabilizáciou vstupnej juhovýchodnej bránovej veže. Pokračovali sme opravou západného hradobného múra. Je to múr, ktorý má dĺžku vyše 10 metrov, výšku cez 3 metre. No a najväčšie práce sa urobili na tzv. Polygonálnej bašte. Táto bašta sa opravovala 2 roky. Bola vo veľmi zlom stave, staticky veľmi narušená. Mnoho ľudí, keď sme povedali, že chceme túto baštu stabilizovať, opraviť, tak sa vyjadrovali veľmi tak skepticky. Nám sa podarilo nielen statiku vyriešiť, opravili sme celú korunu a môžeme sa pochváliť, že v tejto bašte máme prvú strechu. Pokračovali sme potom opravou tzv. Delovej bašty na Strednom hrade. Tam bola dokončená koruna. Stabilizoval sa tzv. Emmentálový múr. Je to múr na Strednom hrade, ktorý bol tiež veľmi poškodený a tento rok by sme ho chceli dokončiť. Dôležité práce stabilizačne sa urobili v 2 pivniciach. Jedna pivnica, voláme ju tzv. Modrá, a druhá pivnica v Severnej bašte, tzv. Hladomorňa. Boli tam výpadky klenieb, tie sa domurovali, opravili.
modrá pivnica je pripravená na preklenutie tej časti, ktorá kedysi v minulosti spadla. Mohol by som spomenúť obrovský kus prác, ktoré sa vykonali na archeologickom poli. Pán magister Harčár v tomto smere nám veľmi odborne pomáhal a ja som vravel, že je to tzv. Archeologický rok, pretože Zborovský hrad sa v minulosti prakticky oficiálne nikdy nekopal. No a bez archeológie by sme nemohli vykonať všetky tie práce, ktoré som spomínal. Samozrejme, veľký kus práce tam robia stále tí dobrovoľníci. Bez dobrovoľníctva jednoducho by nebolo možné začať všetky tie aktivity na Zborovskom hrade, tak to vlastne začalo dobrovoľnícky. A táto dobrovoľnícka aktivita významnou mierou stále prebieha aj v súčasnej dobe a verím, že to bude tak aj do budúcna. Samozrejme, ak sa chceme pustiť do ďalších etáp a všetko, čo sme robili doposiaľ, boli to vyložené odborné murárske, kamenárske práce, tak museli sme si samozrejme zavolať aj odborníkov, zamestnať veľmi zdatných remeselníkov, kamenárov. No a tým zase na druhej strane pomáhali nielen ľudia, ktorí boli zamestnaní cez úrad práce, ale aj obrovský počet dobrovoľníkov. Boli to aj firmy, ktoré si urobili pracovný piknik, boli to stredné školy, priemyslovka, boli to aj malé deti zo základných škôl, samozrejme, že robili takú prácu primeranú. No a veľa turistov, ktorí prišli na Zborovský hrad, keď teda videli, že treba čosi pomôcť, tak nemali problém nejakú polhodinku stráviť a pomôcť pri oprave, pri obnove Zborovského hradu. Každá ruka je u vás vítaná, takže kedy môžu prísť tí, ktorí by mali záujem? Každá ruka je naozaj vítaná. Postupne s potešením môžeme konštatovať, že tých záujemcov o nezištnú pomoc je čím ďalej viacej. Počas letných prázdnin, počas dovoleniek mnohí ľudia volia takú formu, že si vyjdú cez víkend alebo aj cez týždeň a pomôžu na Zborovskom hrade. No a samozrejme, že tak ako aj v minulosti, aj teraz každú sobotu máme brigádu od tej 8. do tej 2. 3. sme stále na hrade. Takže budeme veľmi radi, ak prídu. Všetko na rade máme. Možno, že ak niekto je zvyknutý na svoje vlastné rukavice, tak maximálne tie pracovné rukavice si môže doniesť. No to všetko ostatné tam je. Hrad sa teší na každého takého návštevníka, ktorý mu chce pomôcť. Pán Harčár, obnova teda prebieha pod metodickým dohľadom alebo dozorom Krajského pamiatkového úradu v Prešove. Archeologický výskum, ako ste už aj vy povedali, prebiehal súbežne s architektonicko-historickým výskumom. Prečo bolo dôležité, aby sa na tom Zborovskom hrade začal realizovať archeologický výskum? Archeológia ako taká nechce byť samoučelná záležitosť, alebo by nemala byť. Určite tá vedná disciplína je práve preto, vy ste to veľmi pekne povedali a čiastočne zodpovedali, že pred samotnou obnovou prebiehal archeologický výskum a v mnohých prípadoch, pokiaľ to nie je výskum robený na vedecké účely, vyslovne, že ja si chcem nájsť nejakú stredovekú alebo nejakú pravekú dedinu a zistiť, ako v nej ľudia žili a idem cez nejaké medzinárodné granty, tak na Slovensku 90% výskumov beží ako záchranných výskumov, respektíve vyvolaných investičnou nejakou stavbou alebo teda nejakou investíciou. A Zborovský hrad ako národná kultúrna pamiatka, na ktorej aktuálne prebieha obnova, ozaj má toľko otáznikov a toľko nejasností, že práve tá archeológia má ozrejmiť a pomôcť pri tej samotnej obnove. Veľakrát archeológia pomáha aj na Zborovskom hrade, teda hovorím konkrétne, pomáha aj pri samotnej prezentácii tých jednotlivých objektov. Vstupná brána nemala uzávera, lebo bol 2,5 metra pod zemou. Keďže sutiny vstupnej brány boli takmer 3-metrové. My keď sme ich začali znižovať, zachytili sme tam okrúhliakovú dlážbu, ktorou sa chodilo, zachytili sme tam množstvo nálezov, ktoré súvisia so životom a o ktorých si určite budeme hovoriť. Ale potom zachytili sme uzáver brány. To znamená, že dnes máme prednú časť stojacu, zadnú odpálenú, pravdepodobne nejakým tým dobývaním toho hradu, ktorého sa môžeme ešte potom pri tom tiež zastaviť. Ale my už vieme, kde tá brána vlastne končila. A k tomu pomáha archeológia. Takže vlastne mali by sme byť radi, že ste tam. Tak,
A ja myslím, že aj tieto prvé výsledky tejto vašej archeologickej práce svedčia o tom, že má to svoje veľké opodstatnenie. Nie len pre súčasnú generáciu, ale práve, že pre tie budúce generácie, ktoré prídu po nás a po vás teda. Určite, že je to úplne iné, keď archeologický výskum sa realizuje v Bardejove alebo v Prešove alebo kdekoľvek inde v rámci centra mesta a investor to musí strpieť. A úplne iné, diametrálne odlišné je to na takom, ako je Zborovský hrad, respektíve akýkoľvek inde. Vy nikoho neohrozujete, áno. A druhá vec, kde aj samotní tí ľudia, ako je pán Kaminský, pán Lukáč, oni sami vedia, cítia a sú stotožnení s tým, že tá archeológia je tam potrebná, pretože nám pomôže, ozrejmi a posunie vôbec obnovu hradu ďalej. Takže tam je to taká vďačná archeológia. Áno, pretože aj tí ľudia naokolo vám vlastne žičia a dôverujú, že dokážete ten, ako ste už tak poeticky možno povedali, že ten hrad vlastne povstane naspäť, ako keby z popola. On síce stojí, ale všetko to, čo ho dotváralo dookola, akoby ožilo. Ja sa v tejto prvej časti dnešnej besedy, pán Harčár, by som sa práve vrátila k tomu, čo sme rozprávali o tej vstupnej bráne, pretože už keď v októbri sme zašli za vami, vy ste vlastne práve tou vstupnou bránou boli a zda najviac nadšení, teraz ste aj zdôvodnili prečo. Ďalej aj tou polygonálnou baštou, takzvaným múrom nárekov. Vráťme sa napríklad k tej modrej pivnici, k tej severovýchodnej bašte. Približme teraz, ako to všetko možno, čo ste tam ešte objavili, čo tie práce, ako prebiehali. Úplne asi začiatočná fáza tá naša, ten archeologický výskum, ktorý sme robili my, v roku 2010 a 2011 bežal taký maličký, čiastkový, taká malá čiastková archeológia bežala na Zborovskom hrade v objekte práve vstupnej brány. Bola čiastočne nárezaná malinkými sondami, zachytila sa nejaká situácia, ktorá mala dopomôcť k tomu zastabilizovaniu tých komplikovaných úsekov, vôbec aby sa tam dalo robiť a kopať a obnovovať tú bránu. Keď sme došli na hrad my v tom minulom roku, tak v podstate tá naša práca, my sme tú samotnú bránu narezali jedným veľkým rezom, kde sme zachytili stratigrafiu. Stratigrafia znamená to vrstvenie jednotlivých druhov zeminy a ako to tam padá všetko. A tak zrazu z toho bolo jasné, že nie len nad zemou máme jednu klembu viditeľnú, kde bola otrhnutá druhú, na Múrive už otrhnuté otlačky, že tam malo to viacero podláží, ktoré boli klenuté, ale zrazu aj v tom profile sa nám krásne ukázalo na tej stene toho výkopu, že aha, tak máme jednu peknú vrstvu piesku, zásyp klemby, zrazu vrstvu tehál, ktorá súvisí s klembou, tak zase takú hlinito, ilovitú zeminu, zase zásyp klemby, zase vrstvu tehál a nakoniec sme zachytili krásnu, ozaj ukážkovú, okruhliakovú dlážbu, kladenú na kanta, na štet. Takže nejako sme mali my možnosť tu tie mačacie hlavy, alebo dnes z námestia poznáme dlážbu, ktorá je na tú širokú plochu kladená, ale tam práve, že na tú ostrú hranu, kameň vedľa kameňa úzko kladený, ktorý mal, vzhľadom k tomu, že sa chodilo vozmi cez ten priestor, ktorý bol frekventovaný nahusto, tak práve to kladenie malo zabezpečiť takú stabilitu a trvácnosť. A vlastne sa to podarilo ktorí to realizovali vtedy, pretože dodnes vlastne ste ju tam našli. Aj po zániku hradu vôbec. A spomínal som o tom, že pravdepodobne, a zdá sa nám tak, že tá vstupná brána naozaj bola vyhodená do vzduchu výrazne, keďže jej chýba takmer polovica, respektíve polovica, celá zadná časť z nej už dnes nie je stojaca. My sme archeológiou potom zachytili pod zemou Múriva, ktoré teda pod sutinami, keď sme ich odstránili, tak už dnes čiastočne kúsok tej brány je stojaci, ale ona prešla takou veľmi výraznou deštrukciou a pravdepodobne ozaj súvisí s tým, že bola dobytá. No, tak neviem si ináč vysvetliť, prečo ostatné časti hradu sú pomerne oproti bráne v úžasnom stave. No mnohé teda. Niektoré samozrejme nie. Navyše vstupná brána nie je na nejakom exponovanom mieste, kde by ste boli v strmom svahu. Ona je v prístupovo dobrom teréne, práve, aby ste sa na ten hrad dostali. Keď sme pri tej vstupnej bráne, skúsme z týchto fragmentov. Tam ste objavili zaujímavý tento veľký, ja by som povedala taký zaklenutý klinec, ale určite to tak nie je. Taký ohnutý klinec, tak so špičkou ohnutou smerom k hlavici. Tento klinec, keď sme našli, tak hovorím chlapom, no to chlapi, máme klinec z brány.
Našli sme ho, povedal som z brány aj preto, že našli sme ho ozaj vo vstupnej bráne a našli sme ho práve v časti, kde nám mal, vzhľadom k tomu, čo sme odkrývali a aj vzhľadom k tomu, čo je dodnes stojace, kde nám mal dopadať padací most, respektíve padací kolískový, tzv. Kolískový most, to znamená, že on je na pol svojej dĺžky otočný na osi riečnej, takže sa polovica sklápa, polovica zaklápa. No a ten klinec, ten fragment, už to záhnutie samotné evokuje to, že a to poznáme zo starých brán. Vbijete dve krížené dreva a špičku ohnete, aby bola bezpečná. Tak určite to súvisí s nejakou drevenou konštrukciou. A keď už sme pri bráne, tak prečo nie práve s bránou? Tak s čím iným, keď je to pri bráne? Áno. Dobre, takže trošku sme odbočili. Skúsme možno, čím bola pre vás zaujímavá tá polygonálna bašta. Možno tá modrá pivnica. Tá modrá pivnica je veľmi, veľmi pekne zachovaný dodnes priestor. Taký... Na čo slúžil možno? Na oko taký nevýrazný. Tá nadzemná... Pivnica. Prečo pivnica? Pretože nadzemná časť stojaca je dnes deštruovaná, ale všade okolitý terén, po ktorom sa chodí, je, vymyslím si, naša dnes stanovená nula a ak chceme vojsť do tej našej modrej pivnice, ozaj vchádzame do zeme, do podzemia, teda schádzame dole do hĺbky a vchádzame do klenutého priestoru, ktorý je pod úrovňou dnešného terénu, výrazne pod úrovňou dnešného terénu. Polovica z nej je dodnes stojaca zaklenutá, polka je padnutá. Tá modrá pivnica bola zaujímavá aj tým, okrem toho, že sme tam mali veci súvisiace s jej výstavbou, pretože keď sa zrútila klemba, tak staticky, aby klemba bola samonosná, tak ona aj vždycky nesie nejaký zásyp. Jednak, že ju to planíruje, lebo na ten zásyp potom položíte podvaly a dyle, alebo čokoľvek už tam chcete mať, nejakú podlahu v rámci toho poschodia. Ale potom ten zásyp tej klemby, on zaručuje vôbec tú statiku, rozloženie tých síl, ktoré sa potom jednak do toho stredového klenáku a do tých bočných múriv prenášajú. Ten zásyp má práve stabilizovať. No ale pre nás archeológov zásyp zase je úžasná vec v tom, že ak stávate pivnicu, postavíte si klembu, spravíte ramenát, nejaký drevený, na to normálne drevený tunel, navrch poukladáte tehly, a potom, keď to zasypete, tak zem, odkiaľ brali zem? Tak zvyčajne brali hlinu tam, kde potrebovali v rámci hradu niečo zrovnať. Čiže z najbližšieho možného miesta a to zase dosypali do tej klemby. Takže materiál, práve tie črepy, klínce a všetko možné, čo súvisí s tým životom hradu, to, čo je v tom zásype, tak to nám datuje jeho výstavbu. Alebo ak ste to zobrali od roku 1400 po rok 1600 niekde v strednej časti hradu hádzali odpad a potom v 1600 postavili pivnicu a zobrali práve z tej časti, tak najmladšia vec práve datuje výstavbu. Takže pre mňa to má aj datovací význam. Áno. A prečo práve modrá? No a modrá podľa celty, ktorá ju chránila. Čiže nemá to žiadne také sofistikovanejšie vysvetlenie? Áno, žiadne sofistikované vysvetlenie, čistá účelovosť tých pivníc a všetkých tých objektov. Zľahčujeme si to aj tým, že hovoriť o nejakej severozápadnej, juhovýchodnej a zrazu ste v svetových stranách a na tej svetovej strane sú ďalšie 3 objekty a veľakrát sme sa nevedeli vôbec orientovať. Tak o čom hovoríš, keď ja som tam bol a ja som tam také nevidel a tak teraz máme polygonálnu baštu, o ktorú voláme strhnutá, máme modrú pivnicu, ktorá každý vie, že to je objekt v severozápadnej, respektíve v západnej časti pri hradbe postavený. Mňa skôr, čo teda exaktne máme dané a čo je 100% isté, čo sme v tej modrej pivnici našli, jedna z vetracích otvorov, každá pivnica musí mať vetrací otvor, jednak kvôli svetlu, ale hlavne kvôli tomu, aby mala nejaký život, svoju cirkuláciu, aby to tam neplesnilo, tak jedna z tých vetracích otvorov, ktoré dodnes sa v nej zachovali, tak bol počas prvej svetovej vojny využívaný vojakmi, ktorí boli sústredení práve na Zborovskom hrade. A keď už som pri prvej svetovej vojne, tak jeden z tých vetracích otvorov bol využívaný ako ohnisko. No, v podstate slúžil na to ste nám ukázali, áno. Odídenie dymu. No a to bol veľmi zaujímavý nález. Kopete nejaké črepy zo 17. storočia a zrazu sme zachytili vrstvu krásnu s ohniskom, pekne vyložené všetko. No a nábojnice a veci súvisiace práve s armádou. Pán Harčár, takže vlastne je to záver dnešnej besedy. Verím, že ten hrad bude pokračovať ďalej takým tempom, akým nastúpil a že tá práca a to oduševnenie tých ľudí, lebo presne o tom to je, že tí ľudia chcú
a veria tomu projektu, že to bude pokračovať a že ešte snáď aj my sa dožijeme toho, že raz Zborovský hrad bude mať vstupnú bránu, ktorá sa bude zatvárať, ktorá bude mať svojho pána a že to bude hrad, ktorý bude vidieť, že komu si patrí. Čiže to je zároveň taký váš sen? Aj taká snaha vôbec, aj obce, aj združenia, aj naša, aj moja osobná, je ozaj, aby ten hrad aby sa uzavrel, nie preto, aby sa tam ľudia nedostali, ale preto, aby bol prístupný verejnosti tej, ktorá chce na hrade fungovať, ktorá si chce hrad užiť, lebo momentálne tam je aj kopec vandalizmu a takých prejavov, ktoré my celkom, tí, ktorí tam robíme dobrovoľne alebo akokoľvek, nechápeme. Tak dúfajme, že aby sme to neskončili takto negatívne. Takže... Všetkých vás pozývame, príďte a uvidíte. Ďakujem vám za vašu návštevu u nás v štúdiu. S vami, vážení diváci, sa lúčim. Želám vám príjemný a pokojný večer. Dovidenia.